Ja si zatiaľ dám nahrávanie, tak, OK. Vyzerá to tak, že by to malo byť všetko v poriadku, nech ma už mobil neruší. No áno, počujeme, OK, všetko OK. Čiže mohli by sme... Dobre, ďakujem za spätnú väzbu. Samozrejme, ďakujem vám, že ste sa pripojili opäť na vynovenom webinári, na technickom webinári spoločnosti Skyway Capital. My sme to na nejaký čas prerušili, čakali sme, aká bude odozva na tie webináre, ktoré sú poriadané pánom Alexom Suchodojevom a pánom Sergejom Sibiriakovom. Samozrejme, že tie webináre budú pokračovať, nakoľko sú tam často kľúčové informácie, ale rozhodli sme sa po jednaní s pánom generálnym riaditeľom Evgeniom Kudriašovom v Paríži, sme sa dohodli, že začneme tieto nedeľné webináre opäť prevádzkovať. My momentálne pripravujeme aj taký jeden systém, ktorý sa týka prezentácií, ktorý nebude závislý od Mirapolisu, aby sme nemuseli proste stále vyjednávať nové termíny, či tam niekto už má obsadený tú ktorú hodinu, ktorú chceme vysielať. Takže pevne verím, že od budúceho mesiaca bude k dispozícii absolútne nezávislý systém, cez ktorý sa bude dať prezentovať, primietať videá, samozrejme četovať, no a hlavne, ktorý budeme vedieť použiť, kedy len chceme, už či na takéto webináre, alebo na rôzne školenia, aj na iné aktivity. Čiže ešte raz vás vítam. Ja som si pripravil, lebo toľko veľa informácií prebehlo v posledný čas. Vieme, že boli sviatky, vieme, že bola konferencia v Paríži, že bola výstava v Džakarte, v Indonézii, že sa pripravuje sa spoločnosť na novú veľkú medzinárodnú výstavu do Indie za 2 týždne, respektíve za 3 týždne. My pripravujeme naše interné veci, čiže dnes to nebude nejak taká usporiadaná prezentácia, tak ako prvá obnovená. Budeme hovoriť zo všetkého trošku. No a samozrejme na konci po skončení webinára budete môcť písať svoje otázky do chatu a pokiaľ samozrejme budem vedieť, tak vám na tie vaše otázky odpoviem. Ja by som snáď začal s tým, čo už bolo v tomto minulom mesiaci. Mám tu pripravené niektoré úryvky. Snáď k tej pozvánke ja sa ešte vrátim. Stretnutie kľúčových osobností Skyway Capital bude sa konať budúci piatok v hoteli Dixon v Banskej Bystrici. Veľmi dobre poznáme to miesto so začiatkom o 11. hodine, predpokladané ukončenie o 18. Je to pre, ak by som to nazval, naozaj pre tých ľudí, ktorí chcú a vedia prečo. Ja by som to najradšej pozval každého, ale nech si to každý klient spoločnosti Skyway Capital, ktorý dosiahol stupeň master, má voľnú ruku, aby si pozval svojich kľúčových ľudí zo svojej štruktúry. Samozrejme master, expert, top expert. Všetci si môžu pozvať svojich kľúčových ľudí. Prosím vás, pozývajte si tam ľudí, ktorí chcú aktívne spolupracovať so spoločnosťou. A samozrejme, musia to byť ľudia minimálne od pozície líder. Čiže ešte raz, budúci týždeň v piatok, 28. apríla, stretnutie kľúčových osobností od pozície master a vyššie, čiže master, expert, top expert, s tým, že títo ľudia si majú právo pozvať
tých svojich kľúčových líderov zo svojich štruktúr. Nechcel som tam napísať počty. Vy najlepšie viete to, ako vám v tej ktorej štruktúre pracuje. Budeme tam preberať mnoho vecí, budú tam prezentácie, bude tam aj školenie, bude tam vyhodnotená situácia, činnosť za prvý štvrť rok. Samozrejme, povieme si, ako chceme dopredu pokračovať, povieme si, aké sú akcie pripravené, povieme si o ekofestivale a tak ďalej. Čiže povieme si niektoré veci možno z Paríža, budú tam nové prezentačné materiály, čo je veľmi dôležité, čo sme usľúbili, brožúre, novovytlačené letáky a tak ďalej, budú k dispozícii. Takže naozaj príďte, uvidíte sami, že to bude stáť za to. Poplatok 35 eur je potrebné uhradiť na účet, ktorý momentálne vidíte. Ja som už túto pozvánku dnes posielal mailom, čiže máte dostatok času to rozposlať do vašich sietí a zmobilizovať tú členskú základňu, lebo vieme, že sa blíži ekofestival a ja som toho názoru, že radšej raz vidieť ako stokrát alebo tisíckrát o niečom počuť. Keď chcete mať vy to vnútorné uspokojenie, tak samozrejme na ten ekofestival je potrebné ísť. Ale o tom ešte o všetkom bude reč. Čiže poďme sa pozrieť na udalosti, ktoré sa udiali okolo spoločnosti Skyway v poslednom čase, nakoľko ja som už avizoval, že na tento webinár samozrejme sa môžu pripojiť aj noví ľudia, aj proste starší ľudia, starší klienti, aj potenciálni klienti. Že bude to taký mix informácií, ktorý samozrejme sa bude dať využiť. Ešte trošku ma stále cez tieniace nejak zariadenie, to slnko. No ale nevadí, hlavná vec, že svieti po dlhšom čase. Čiže poďme sa trošku tak pozrieť v rýchlosti, čo sa udialo so spoločnosťou Skyway Capital. Vieme, že spoločnosť Skyway Capital je súčasťou holdingu. Ten holding, viete, veľakrát hlavne tí novší klienti, novší spolupracovníci nerozlišujú. Veľký holding, ktorý sa skladá z troch veľkých spoločností, to je Global Transport Investment, Eurasia, Rail Skyway System Holding a Unisky. To je holding, ktorý má jedinú úlohu. Vyvinúť technológiu, implementovať technológiu, samozrejme odskúšať a tak ďalej. Je to čiste inžiniersko-vývojová implementačná spoločnosť. Holding. Na holding, skôr by som povedal na Eurasia Rail Skyway System Holding, sú napojené tri spoločnosti, ktoré zabezpečujú príliv klientov a príliv kapitálu do tejto inžiniersko-technologickej, konštruktérskej spoločnosti, do toho veľkého holdingu, aby sa mohlo vyvíjať, aby sa mohlo implementovať, aby sa mohlo montovať, aby sa dokončil ekotechnopark a samozrejme montáž celej tej technológie. Tie tri spoločnosti sú, jedna z nich je naša Skyway Capital. Skyway Capital je názov, ako to je marka, to je značka. Ale spoločnosť SROčka, ktorá je zaregistrovaná v Londýne, je First Skyway Invest Group. First Skyway Invest Group. Prvá Skyway investičná skupina je rovná sa Skyway Capital. Čiže táto naša spoločnosť zabezpečuje tiež príliv klientov, príliv investorov. Druhou takouto spoločnosťou je SWIG, Skyway Invest Group. Nemýlte si First Skyway Invest Group a Skyway Invest Group. Na treťou je tá prvá spoločnosť RSV, to je spoločnosť pána Junického, ktorá sa zameriava na technológiu. A tieto tri spoločnosti sa zaoberajú sieťovým marketingom. Ostatný, ten veľký holding, nemá nič spoločné so sieťovým marketingom. Ale ako dobre viete,
Momentálne, podľa dnešných informácií, ja to vyhľadám tu, 237 krajín, z 237 krajín máme klientov, ktorí podporujú tento projekt spoločnosti Skyway. Základnou otázkou je, keby sa nebol použil systém sieťového marketingu, ako by sme dosiahli zainteresovanosť klientov z 237 krajín? Formou, ja neviem, reklám v televízii, formou odborných článkov časopisov, po tom, čo na Rusko je embargo. Čiže takto je to potrebné vysvetľovať, že tá hlavná spoločnosť, tá si robí svoju inžiniersko-technologickú, konštruktérskú činnosť. Aby mala za čo robiť, tak sú tri spoločnosti, ktoré zabezpečujú príliv investorov a tým pádom príliv kapitálu. Toľko to o celej činnosti, čiže nebojte sa, že nejak spoločnosť Skyway, aj keď sa objavujú sem tam nejaké články, samozrejme od konkurencie, alebo od tých ľudí, ktorým nič nevonia, Ponzio schéma, a pyramída, letadlo a tak ďalej. Tu sa jednoducho jedná o legálnu investíciu, kde my klienti investujeme do technológie spoločnosti formou toho, že spoločnosť za ten náš príspevok, za tú našu investíciu nám dá opcie na budúce akcie, respektíve podiely spoločnosti a pri prechode na burze nám odkúpi vlastne tú technológiu a v nominálnej hodnote nám dá k dispozícii už z obchodovateľnej akcie. Čiže tu sa dobre vieme, že pokiaľ máme prispievateľov, investorov, ktorí nerobia aktívne sieťový marketing, čiže neoslovujú ďalších ľudí, že absolútne to nemá vplyv na to, že v krátkej budúcnosti oni majú teraz v rukách certifikát, podpísali zmluvu a spoločnosť Skyway im garantuje jedna zhodnotenie týchto svojich opcií, čiže kapitalizáciu, a spoločnosť im garantuje, že to zhodnotenie toho kapitálu, zhodnotenie majetku nastane, ako náhle sa začnú budovať prvé adresné projekty. A dobre vieme, že tých adresných projektov už teraz sú desiatky. Takže tu sa nič nedeje, že musím, že závisí na rozvoji spoločnosti, závisí to, že tam ďalší musí vkladať a vtedy ja zarobím. Nič také. Čiže toto je základná odlišnosť, že áno, môžem si budovať tú svoju sieť a pripravovať tú svoju sieť na budúcnosť, nakoľko vieme, že pán Junický povedal, že projekt Skyway je takým odrazovým mostíkom pre projekt Spaceways. Spaceways je kozmický projekt, s ktorým vlastne pán Junický v 70. rokoch začal. A potom, keď sa mu nepodarilo samozrejme tento projekt presadiť, tak si povedal, že tak najprv zachráni planétu s technológiou spoločnosti Skyway, zarobí dostatok finančných prostriedkov a potom sa začne realizovať už s tou masou ľudí, ktorá bude v systéme aj program Spaceway. Čiže preto dobre všetci vieme, že rozvíjať teraz naše štruktúry sa veľmi oplatí, lebo tento program nekončí tým, že skončí v decembri alebo v januári alebo v februári budúci rok 15. etapa. Ako náhle my dokončíme rozvoj, implementáciu systému Skyway a už sa začnú implementovať adresné projekty a začne mať spoločnosť ohromné príjmy, lebo hovoríme tu o triliónovom obchode, o triliónovom biznise, tak pájunicky začne realizovať a pracovať na programe Spaceway. A to bude to ozajstné makové, to ozajstné orechové, kde už my našimi hotovými štruktúrami sa budeme môcť tohto nového projektu zúčastniť. Preto je dôležité teraz si rozširovať svoje štruktúry a budovať si naše siete.
Poviem tak na úvod, aby aj tým novším klientom bolo jasné, že absolútne sa do tohto projektu neprihlásili neskoro, prihlásili sa práve v pravý čas. Aby som sa vrátil k tým hlavným udalostiam, ktoré sa udiali v poslednom obdobiach. Samozrejme, veľmi krátko uskutočnila sa návšteva arabských partnerov v Ekotechnoparku v Marinej Gorke, potom jednanie v Minsku, návšteva výrobného závodu. Momentálne už sa vyberajú banky, vyberajú sa súkromní investori. Pán Baburin má všetko pod drobnohľadom. Ja som tiež aj z druhej strany informovaný o rokovaniach. Sú už pripravené projekty, kde v Saudskej Arábii má vzniknúť nový ekotechnopark. Už aj s tou super rýchlou dráhou nad 1200 km za hodinu. O tom určite budete počuť ešte veľa. Čiže nebude to presne kópia tohto ekotechnoparku, ktorý je v Marinej Gorke, ale už tam bude ďalší systém, ktorý bude môcť dosahovať rýchlosť až 1200 km za hodinu. Samozrejme, jedná sa tam aj o spústu adresných projektov. Sú tam veľmi zaujímavé projekty, čiže pevne veríme, že tá konečná zmluva, respektíve ten kontrakt, bude veľmi skoro podpísaný. Vieme, že už sa uskutočnilo aj výber toho pozemku, kde sa bude budovať takýto ekotechnopark v Indii, nakoľko v Indii sa podpísali kontrakty vo výške 890 miliónov dolárov. Mám to tu v novostiach, si to môžete prečítať, že sa začnú budovať najprv tieto dopravné systémy v regiónoch. Počnú s mestom Ranchi, to je v štáte Jharkhand. No a ten indický partner bude Tenachi Engineering India, ktorý realizuje takéto, nie takéto, ale realizuje dopravné systémy. No a vieme, že realizácia týchto dopravných systémov v Indii na začiatok zabezpečí, vytvorí okolo 1000 pracovných miest. Samozrejme, že veľa sa píše v indickej tlači. V Indii už oznámili ako výstavbu strunovej závesnej trate. Čiže naozaj, toto sú také veci, ktoré všetky prispievajú jednak propagácii, jednak tomu, že naozaj nastal ten čas kapitalizácii. Čiže preto je dôležité, aby sme my, drobní investori, boli pripravení na rôzne situácie, ktoré môžu nastať v druhom polroku. No a samozrejme, keď niekto má dostatok opcií alebo dostatok podielov, tak sa bude môcť veľmi flexibilne prispôsobovať na tú situáciu, ktorá nastane. Vieme, že sa skončila výstava v Indonézii, v Džakarte, kde technológia zožala ohromný úspech. Tak na margo, keď som sa rozprával s pánom Sibiriakovom, tak mi hovoril, že sa prihlásilo viaceré vlády sa prihlásili z azijských krajín, ktoré by priamo od pána Junického by chceli počuť, ako vlastne ten crowd investment funguje. Lebo zoberte si takú vec, že v histórii financovania medzinárodných projektov spoločnosť Skyway dosiahla jedine to, že jeho projekt je financovaný momentálne z 237 krajín. Žiadna stavba, žiadny projekt doteraz v histórii ľudstva nebol financovaný z toľkýchto štátov. A to je unikum,
No a práve toto oslovilo viacero vlád v Ázii, že by chceli proste takýmto spôsobom vyfinancovať štátne projekty. Lebo vieme, že financií nie všade je na dostatok, tak to by im hodne pomohlo, keby široká verejnosť bola zainteresovaná vo financovaní takýchto projektov, čo zdôraznil aj pán Baburín na tejto výstave, že sú rôzne pokusy a boli rôzne pokusy vytvoriť moderné druhy dopravných systémov, ľudne môžete povedať napríklad Hyperloop, ale iné technické nápady, no ani jeden z týchto dopravných systémov neriešil komplexnosť toho dopravného chaosu, ktorá momentálne na zemi vládne. No a jedine táto koncepcia pre budúcnosť technológiou Skyway, ktorá sa vlastne rozvíja tak vo svojom vlastnom originálnom smerovaní, dáva naozaj nádej ľudstvu, že nielen ten dopravný systém sa bude rozvíjať, ale aj ďalšie veci, o ktorých za chvíľku budem hovoriť. No práve na tejto výstave mnohí návštevníci, mnohí experti, významní štátni činitelia prejavili veľký záujem o túto inovačnú technológiu a hodnotili technológiu ako veľmi, veľmi perspektívnu na využitie v krátkej budúcnosti. No a samozrejme, aj podľa generálneho konštruktéra skupiny spoločnosti Skyway Anatolia Junického, ktorý tiež hovoril, že dopravné systémy Skyway sú schopné otvoriť nové veľké perspektívy pre rozvoj infraštruktúry v Indonézii, kde je premiestňovanie medzi mestami skutočne problémové a sladom na geografické osobitosti tradičné dopravné riešenia pre spojenie medzi ostrovmi je veľmi drahé a zložité. Čiže naozaj táto technológia spoločnosti Skyway je optimálna. No a tiež bolo poznamenané pánom Junickým, že samozrejme spoločnosť by mohla pristúpiť k realizácii trati Skyway v Indonézii z trati Surabaya Jakarta. Táto vzdialenosť 750 km, ktorá by mohla byť prekonaná za 1,5 hodiny. Čiže z tohto hľadiska v súčasnosti vo svete neexistuje obdobné vysokorýchlostné riešenie. Dôležitou výhodou Skyway pred konkurenciou je to, že súčasné existujúce vysokorýchlostné vlaky sa pohybujú po zemi a tým sú príčinou ekologických problémov pre ľudstvo, dodal pán Junický. To som ho citoval, čo som si pripravil. No a už keď hovoríme o prínosoch tejto technológie pre ľudstvo, samozrejme musíme hovoriť o tých prínosoch komplexnosti. Teraz sa trošku zamyslíme, že v konečnom dôsledku, čo vlastne tá technológia prináša ľudstvu. To, že ako prepravu tovarov, prepravu cestujúcich, to je jasné, že ako každý dopravný systém. Otázka je, že či to je všetko, čo môže spoločnosť Skyway ponúknuť pre budúce generácie a ponúknuť svetu ako takému. Ja by som povedal, že tieto hlavné atribúty ako preprava ľudí, preprava tovarov, to sú tie základné elementárne veci, ale ani zďaleka, len nie na toto je spoločnosť, teraz nehovorím táto technológia, ale spoločnosť Skyway zameraná. Spoločnosť Skyway globálne je zameraná aj na zvyšovanie kvality potravín, je tiež zameraná na kvalitné ubytovanie, samozrejme transport, čo som hovoril,
Samozrejme, zameraná na ekológiu, komunikačné prostriedky a pripojenie sa, dodávku elektriny, no a v neposlednom rade samozrejme aj na financie, aj na výnosy. Ja by som to trošku rozviedol, aby ste chápali tú koncepčnosť a tú širokospektrálnosť spoločnosti, na čo všetko sa spoločnosť zameria v budúcnosti, a aby vám to pucle zapadlo. Viete, lebo hovoríme o tom. Čiže už nehovorím o tom, že tu budú nové impulzy pre zamestnanosť, pre podnikanie, pre verejné prospešné práce a tak ďalej. Vráťme sa k tej kvalite potravín stravovaní. Ukázalo sa, že je nutné v tej komplexnosti, aby spoločnosť sa zaoberala jednak aj kvôli tomu, aby tie technologické systémy sa mohli budovať aj v tých priestoroch alebo tých miestach, kde je púšť, kde je ťažko budovať nejaké inžinierské siete. Ale pán Junický pred niekoľkými rokmi urobil rozhodnutie, že a koniec koncov názov Eko Technopark, na prvom mieste to Eko. Nie Techno Eko Park, ale Eko Technopark. Pán Junický zamestnal pred rokmi vysoko kvalifikovaných inžinierov z pôdohospodárstva, myslím aj bývalý minister pôdohospodárstva Bieloruska je zamestnancom spoločnosti, ktorí vyvinuli systém s unikátnymi skleníkmi a pestovaním toho úrodného humusu s vysokou nutričnou hodnotou, kde sa budú môcť pestovať samozrejme zelenina, bude sa môcť pestovať zelenina, ovocie, rôzne populoviny. Sady sú vysadené v ekotechnoparku. Tí, ktorí ste tam neboli v lani v apríli, budete mať možnosť vidieť. A ja som bol veľmi prekvapený, keď som vo februári, koncom februára navštívil ekotechnopark s raskými partnermi, že som jedol jablka z úrody, z tých stromkov, ktoré boli pred rokom vysadené v ekotechnoparku. Čiže ohromne sa zvyšuje používaním tohto biohumusu s tou vysokonutričnou hodnotou úrodnosť a veľmi rýchlo dozrievajú plodiny. Čiže to samozrejme v neposlednom rade to prinesie možnosť zúrodňovať pôdu tam, kde momentálne je treba z piesok, alebo je neúrodná zem. Čiže toto je tiež obor v spoločnosti, alebo odbor, ktorému sa venuje veľká pozornosť. Hovorili som o ubytovaní. Pokiaľ navštívite Ekotechnopark 1. júla, uvidíte tam ekodom, ktorý navrhol tiež pán Junický. Vy sme mali možnosť v jeho kancelárii vidieť makety a náčrty, nákresy ekodomov, normálne ekosídlisk, ktoré tiež budú predmetom podnikania spoločnosti Skyway, kde budú vlastné konštrukčné stroje, vlastná technológia, vlastná základňa na výstavbu energeticky úsporných nízkonákladových samostatných súkromných domov pre tretie tisícročie. Takže máme tu už kvalitu potravín, máme tu kvalitu bývania. Transport, myslím si, že nie je potrebné zdôrazňovať, nakoľko je potrebné zdôrazňovať výhody. Ekologické, bezpečnostné, rýchlostné, že účinnosť, konkurencieschopnosť, ostatné parametre. To je ohromná výhoda tejto technológie, že tých
Prednosť je veľmi veľa. Ekológia. Že neexistuje konvenčný dopravný systém, ktorý je šetrný k životnému prostrediu. A práve táto technológia spoločnosti Skyway je orientovaná v prírode. Už len zdrojom. Proste neznečistuje. Táto technológia nebude musieť spaľovať liter nafty. Nebude musieť upotrebovávať kilowatt elektrickej energie zo siete. To znamená, že to sú ohromné, ohromné prínosy. No a samozrejme, že k tým prínosom a výhodám patrí aj to, čo som už veľakrát spomínal, že nie je potrebné budovať inžinierské siete, že tie optické vlákna, keď budú potrebné dve, tak budú dve zabudované v kolejnicových systémoch. Keď budú potrebné tri vlákna, tak tri. Čiže komunikačná sieť, informačná sieť, všetko bude možné byť zabudované do týchto systémov. A preto tieto systémy sa môžu budovať aj tam, kde vybudujete asfaltové cesty, kde vybudujete železničné trate a kde... Ako pán Junický, keď sme boli s arabskými partnermi, nakreslil na tabulu na flipchart, kde dokázal, že napríklad naša technológia je v konečnom dôsledku rýchlejšia, ako by bola technológia Hyperloop. Že tie prípravné veci, to otlakovanie, ostušnenie, potom vysávanie vzduchu a tak ďalej trvajú dlhšie, a náš dopravný systém, ten vysokorýchlostný 500 km rýchlosťou, skorej to ide z bodu A do B, ako z toho istého bodu A do toho istého bodu B systém Hyperloop s rýchlosťou 1200. Lebo tie prípravné práce na odchod a potom na prípravné práce na výstup sa počítajú na desiatky minút. Budú sa počítať na desiatky minút, ak sa budú. A v našom systéme je nastúpiť a vystúpiť. Samozrejme, veľmi dôležitý aspekt je energia. Že naša dopravná technológia bude využívať čistú ekologickú energiu, elektrickú. Ale to nie takým spôsobom, že bude potrebné vybudovať ešte x elektrární, aby bola navyše energia a dodávať to tejto našej technológii. Práve naopak. Čiže technológia v kombinácii motorkolesa, v kombinácii s veternými turbínami, bude ešte dodávať vyrobenú elektrinu naviac do verejnej siete. A toto priťahuje krajiny v Ázii, Filipíny a Indiu a ďalšie krajiny. Že nie len táto technológia, keď je dopravná technológia, prepraví ľudí alebo náklad, ale dá tým úsekom, kde budú spojenie s pomocou transnetu, optické vlákno bude zabudované, čiže komunikáciu. A vieme, že napríklad v Indii je obrovský problém elektrina. Ktorí ste boli v Dili, vo veľa hoteloch je napísané, že radšej nepoužívajte výťah. Nikdy neviete, kde ten výťah zastane, keď sa preruší dodávku elektrickej energie. A koľko hodín to budete musieť stráviť. Radšej choďte po schodoch. Čiže preprava tovaru, preprava osôb, komunikácia, internet, transnet a dodávka elektrickej energie. No a v neposlednom dôsledku možnosť vybudovať tam tieto dopravné systémy, kde iné nie sú možné. Asfaltové cesty a železnice. Čiže tuto je ohromná možnosť rozmachu rozvoja hospodárstva týchto krají. Prínos do národného hospodárstva, do hrubého domáceho produktu, príležitosť na prácu. Jedna základná vec, kde, keď sa rozhodlo, že arabskí partneri idú do tohto projektu, je to, že pochopili, že pán Junický im prinesie na arabský polostrov novú
technologickú oblasť. Nový priemysel. Doslova nový priemysel, na ktorý sa bude môcť napojiť x dodávateľov, subdodávateľov a tak ďalej. Toto je potrebné si uvedomiť. Tu sa nejedná o vybudovanie len jedného adresného projektu, niekde tam alebo aj tu. Ale to, že tam, kde sa začnú budovať tieto dopravné systémy, sa prináša nový priemysel. A prístup na také miesta, kde doteraz tam prístup možný nebol. Hlavne v Južnej Amerike. Tam sú tiež jednania. Financie. No, spomínalo sa tu vytvorenie vlastnej kryptomeny. Samozrejme, že momentálne je dosť veľký tlak na spoločnosť, lebo sa doslova do písmena registrujú veľké skupiny takých klientov, ktorí sú v skupinách rôznych kryptomien. Boli už aj nejaké rokovania o blockchainoch, boli rokovania s rôznymi prevádzkovateľmi kryptovalút a tak ďalej. A ako som hovoril, dosť veľa týchto záujemcov sa registruje, ale podľa výpovedí pána Junického spoločnosť Skyway zabezpečí vlastnú kryptomenu, vlastné blockchainy, vlastný platobný systém a vlastnú výmenu kryptomeny. A bude to jediná kryptomena, ktorá bude mať za sebou reálnu technológiu. A teraz si predstavte, že onedlho milióny klientov budú v sieťach, v našich sieťach, ktorí si budú vymieňať kryptomenu, kupovať za kryptomenu podiely spoločnosti a vymieňať medzi sebou. Toto všetko sa pripravuje a podľa tých predpovedí, ktoré odzneli, zavedenie vlastnej kryptomeny sa plánuje niekedy na prelome roku 2017 a 2018. Čiže toľko to k financiám a myslím si, že chcete byť súčasťou takéhoto systému na využitie. No samozrejme, hovoril som ešte o výnosoch. Závisí len od vás. Proste, spoločnosť Skyway momentálne ponúka práve to časťou rozvojovou, myslím, na množstvo klientov, práve nám dáva možnosť sa angažovať viac či menej aktívne. Je to na vás. Keď chcete mať vyššie výnosy, tak je potrebné sa angažovať trošku aktívnejšie. Keď nemáte problém s peniazmi a potrebujete menšie výnosy, no tak sa angažujete trošičku. A keď ste, ako sa hovorí, závodov, no tak si zainvestujte, máte možnosť diverzifikácie, nemusíte robiť nič, len si chvíľku počkať. Čiže tuto je potrebné povedať toľko, ale všetko pripravujete nielen pre seba, ale aj pre vlastné rodiny. Lebo tu sa už nehrá na fazulky. Keď už sa podpisujú zmluvy s vládami, keď sa konkrétne vyberajú miesta na realizáciu projektov, adresných projektov spoločnosti Skyway, keď prichádzajú späť práve tí milionári, ktorí pred 15-tými, 16-tými rokmi investovali napríklad s pánom generálom Lebeďom, a potom sa odmlčali, lebo nejak prestali veriť tomuto projektu. Teraz sa vracajú podľa slov pána Sibiriakova. Množstvo takýchto odídencov sa teraz vracia späť, ktorí na začiatku investovali milióny do projektu. Aj budúci týždeň sa chystá návšteva do Ekotechnoparku práve takýchto ľudí, ktorí pred 15 rokmi investovali nemalé finančné prostriedky do projektu a potom sa vytratili, mali svoje aktivity. Ale už teraz vidia, čo sa deje okolo spoločnosti, okolo holdingu,
ako tá technológia začína byť propagovaná, že sa spoločnosť zúčastňuje na množstvo výstavách, tak sa vracajú späť. Čiže preto je dôležité teraz pochopiť, že toto obdobie, hlavne toto obdobie, týchto 2,5 mesiaca, apríl, máj, jún, do konania sa ekofestivalu, nakoľko aj podľa včerajších informácií mestský dopravný, ten ľahký mestský dopravný systém je hotový. Samozrejme, že teraz sa ukončuje montáž nákladného dopravného systému a za chvíľu začne montáž 24 miestneho unibusu. Všetko bude ukázané 1. júla. Ak si chcete byť istí, že ponúkate reálny projekt a nielen na základe tých videí, ktoré sú tiež reálne, lebo sa robia každý týždeň v Ekotechnoparku. Však kde hovorí pán Junický a niekedy aj ostatní členovia management, ale hlavne pán Junický. Ale ako som hovoril, aby ste sa vy vo vnútri utvrdili, že naozaj propagujete reálnu vec, že ponúkate reálnu vec, aby ste si boli v tom istí, tak je tam potrebné ísť. Je potrebné byť tam toho 1. júla, byť tam súčasťou, sedieť v tom unibajku alebo v tom unibuse. Preto tam idem aj ja. Aby som videl tú celkom inú atmosféru, že akú atmosféru vytvorí 4-5 tisíc ľudí v Ekotechnoparku oproti tomu, čo tam bolo v lani v apríli, keď nás tam bolo 700. Preto vás vyzývam aj k tomu, že možno niektorí z vás si povedia, no áno, nemám na to, aby som tam išiel. Ale máme 2,5 mesiaca. Letenka stojí okolo $240 na 4 noci, $200 ubytovanie, za $500 môžete zarobiť ešte 2500 do konca júna. Jedne potrebuje trochu sa angažovať, trošku sa namotivovať. No budem hovoriť samozrejme v závere, aké akcie sme nachystali, aby ste proste vedeli si zarobiť na tú cestu. Uvidíte, že keď tam budete a sa pozriete pánovi Junickému do očí a budete vidieť jeho prezentáciu priamo tam, Ekotechnopark. Ja vám hovorím jedno, že zmení sa vám svet. Pán Ruta, gratulujem, že už máte letenky. Zmení sa vám svet. Nadobudnete takú istotu, akú ste ešte v živote nemali. To je úplne iné ako byť na konferencii, to ako vidieť videa. Je tam potrebné byť, ohmatať, chytiť. Toto je áno, o tomto rozprávam národu. Toto, kto sa majú zapájať. Neoblobí vás nič, pokiaľ tam naozaj budete. No a tie informácie, že momentálne pre spoločnosť pracuje viac ako 260 konštruktérov, inžinierov, že časť sa nich už presťahovala do závodu, lebo spoločnosť Skyway za $2 milióny odkúpila ďalšiu časť toho závodu, kde sa konštruujú tieto unibusy, unibajky a skúša sa ten celý dopravný systém a vyrábajú sa kolenicové estakády. Do konca roka má byť do 600 konštruktérov spoločnosti. A čo si myslíte, že pán Junický do konca roka naberie ešte plus nejakých 350-340 konštruktérov, inžinierov, ITčkárov, len preto, aby 15 etape ten projekt ukončil? A potom im dá výpoveď? Alebo ako? Toto je taká malá rozcvička. Ako on povedal osobne, keď som s ním bol, keď sme tam boli s arabskými partnermi. Projekt Skyway, pán inžinier, je malá rozcvička pred celosvetovým kozmickým programom Spaceway. Takže máme sa na čo tešiť. Samozrejme, závisí to len a len od každého z nás, ako sa k tomu postaví.
Čo sa jedná o ďalších veciach, aj na Slovensku sú určité aktivity, ktoré sa týkajú rozvoja technológie, alebo implementácie technológie. Vieme, že prešli nejaké informácie ohľadne Bratislavy. Samozrejme, ako jednania sa uskutočňujú. Myslím si, že ešte konkrétnosti je predčasné hovoriť. Budeme vidieť. Samozrejme, uskutočňujú sa nejaké návštevy ako Technoparku. Budúci mesiac, skôr koncom mesiaca máj. Takže máme sa na čo tešiť. Rokuje sa, myslím, cez Slovensko aj s krajinami Južnej Ameriky, priamo s vládami, alebo s vládou, jednou vládou jednej krajiny v Južnej Amerike, kde by sa mali implementovať nákladný dopravný systém na prevoz drevnej suroviny, drevnej hmoty. To, čo samozrejme je potrebné, že momentálne je veľa informácií práve v tých novostiach, ktoré sú už aj v slovenčine. Tie novosti, ktoré vychádzajú vo videoforme, každý týždeň tá anglická verzia je už predabovaná, respektíve s titulkami, so slovenskými titulkami. Takže vám odporúčam sledovať tie novosti. Do 30. apríla je možno kúpiť vstupenky na Ecofestival, ktoré stoja 15 eur, myslím. Kúpiť sa dajú platobnou kartou Visa Mastercard. Na vašej stránke viete prejsť. Nečakajte dlho, budúci mesiac budú už opäť eur drahšie a mesiaci jún opäť eur drahšie. Tento rok sme sa rozhodli, nakoľko je veľa záujemcov o návštevu Ecofestivalu, nebudeme nejak spoločne organizovať nejaké zájazdy. ADV Cash, myslím, neviem, či funguje, cez ADV Cash som nepozeral. Ja som si kúpil vstupenky cez Visa kartu. Zorganizujte sa skupinky, či už autami, či, ja neviem, autobusom, či letecky. Vieme, že pokiaľ sa letecky ide do 5 dní, nie je potrebné vybaviť vízum. Pokiaľ sa ide autobusom, vlakom, respektíve autami, tak je potrebné mať vízum turistické. Pokiaľ boli nejaké problémy, dajte mi vedieť na mail. Tu si môžete prečítať, že pán Heriban, idem s mojím autom, mám voľnú jednu letenku. Je možné odletieť z Viedne, je možné odletieť z Budapešti, buď cez Kiev, ja som tento rok dvakrát už letel cez Kiev, alebo cez Varšavu. My konkrétne, tej skupinke, ktorej som, odlietáme vo štvrtok, piatok necháme si voľný deň na opriadku Minska, nakoľko Minsk je naozaj pekné mesto, krásne mesto, čisté, budete vidieť, je tam čo pozerať, veľmi dobré diskotéky sú tam potom večer. V sobotu trávime celý deň v Ekotechnoparku, v nedeľu bude školenie. Neviem presnejšie tá nedeľa, ako bude vyzerať, nakoľko je tam možnosť len pre 500 až pre 600 ľudí na to školenie ísť, uvidím, aké tam budú kritériá. A potom pondelok sa vraciame späť. Prečo ja idem na Ecofestival? Ja som tu z časti hovoril. Samozrejme, chcem sa osobne stretnúť s pánom Junickým. Budem tam s ním mať veľmi vážne jednanie. Chcem vidieť tú masu ľudí, chcem absorbovať tú energiu, ktorá tam bude z tých 4000, možno 5000 návštevníkov. Chcem vidieť ten starý zíl, ktorý bol skúšaný v roku 2001
v mestečku Jezera, bude tam vystavený. Samozrejme, chcem vidieť svoje meno v múzeu Skyway, ktorý bude zriadený na prvom poschodí v staničnej budove v ekotechnoparku, meno ako investor. A samozrejme, chcem vidieť tiež v pohybe, ako ten Unibus naozaj funguje. No, chcem sa tam stretnúť s priateľmi, ktorých mám v Minsku, aj s inými ľuďmi, ktorí tam budú. No a samozrejme, ak sa podarí, ak bude požiadavka, tak aj odprezentovať nejaké skúsenosti druhý deň na tom, na tej konferencii, ktorá sa bude konať. A neposlednom rade aj pre ten pocit, že naozaj to, o čom tu hovorím na Slovensku, že je v skutočnosti pravda, že to tak všetko funguje, ako o tom tu hovoríme. To sú také moje dôvody. No a chcem vidieť ten obraz, ktorý sa zmenil od toho apríla, lebo síce ja som tam bol vo februári, lebo ešte zima, viete, v lete, keď je všetko rozkvitnuté, je to celkom iné. A chcem, lebo teraz som nemal možnosť sa pozrieť na ten môj strom, kde je tabuľka s mojím menom, no a chcem tam vysadiť druhý, aj krík, aj strom. Takže bude konferencia v Českej republike, ja o tom ešte budem hovoriť. Čiže to sú moje dôvody, dôvod si nájde každý. Takisto ako výhovor. Každý tam môže ísť, ale ani nemusí. Ale pokiaľ trošku vážne myslíte tú prácu so spoločnosťou Skyway, kapitál, tú spoluprácu, tak tam samozrejme nesmiete chýbať. To nie je vôbec otázka financií. Lebo financie si môžete zarobiť. Aj vreckové si dokonca ešte do toho 1. júla môžete zarobiť. K tým akciám, ktoré sa budú konať, bude ich viacej 27.4., čiže už teraz v tomto budúcom týždni budem mať jednu prednášku na Zväze slovenských vedecko-technických spoločností v Bratislave, kde spoločnosť bola požiadaná o prezentáciu, o technológii. Potom 10. a 11. mája sa koná Tech Summit v Bratislave, to je taká výstava aj konferencia, kde sa s zameraním hlavne na smart cities, na startupové spoločnosti, kde sa pokúsime zabezpečiť pána Sergeja Sibiriakova. No, 13. v sobotu je konferencia v Padove v Taliansku. No ale my sme sa rozhodli, nakoľko chodím teraz aj do Košíc robiť tie verejné prezentácie. Včera sme tam boli s manželkou a robí sa tam vynikajúca práca. Tak sme sa rozhodli, že tú najbližšiu konferenciu urobíme v Košiciach. Urobíme dvojdňovú konferenciu 13. a 14. mája. Bude to v našej réžii, čiže dvojdňovú konferenciu v Košiciach. Nakoľko naozaj východné Slovensko robí veľmi dobrú prácu, podieľa sa s veľkým podielom na obrate celého Slovenska, takže ako odmenu, aby nemuseli stále oni cestovať do Bratislavy alebo do Banskej Bystrice alebo niekde inde. Teraz celé Slovensko príde k ním. Na východoslováci Košičania môžete sa predviesť. Čiže hotel, čas presne ešte stanovíme. Potom tá najbližšia udalosť, ako som už hovoril, bude teraz 28. apríla 2017 v hoteli Dixon v Banskej Bystrici. Začíname o 11. končíme o 18.
A ešte tu bol dotaz na konferenciu v Českej republike. Moment, ja to hneď nájdem. Čiže... Už to hľadáme. Sme už v Minsku, ale v Brne má byť konferencia v... otázka, že kedy. 27. mája. Brno Hotel Continental. Je to jednodňová konferencia od 11. hodiny, čiže 27. mája, 27.5. Continental Brno. Srdečne, samozrejme, ste pozvaní, to je sobota, 27. 27. Áno. Ešte by som snáď na záver... Ako ku konferencii v Paríži nejako sa veľmi nebudem vracať, lebo oni si šetrili samozrejme novinky na ekofestival ako vedenie spoločnosti Skyway Capital. Snáď taká novinka, že sa spúšťa nový platobný systém, kde sa budem môcť platiť cez faktúry. My sme ho už tento týždeň skúšali. Rozdali sa odznaky na jednotlivé pozície. Všetci ostatní od pozícií líder až po pozícii top expert dostanú odznaky najbližšie na ekofestivale v Marinej Górce. Viete, že bol marketing doplnený o dve pozície, vlastne marketing len o jednu pozíciu, Sky Expert. Nemám ešte presné informácie o tejto pozícii, o kvalifikácii na tú pozíciu, ale do piatku určite to budem mať a na tom stretnutí kľúčových osobností spoločnosti Skyway Capital budem o tom informovať. Ešte potom jedna pozícia, je, ktorá nie je ako súčasťou marketingu, ale ktorá sa bude udeľovať za taký veľký osobný prínos pre klienta, ktorý privedie veľkých podnikateľov, respektíve sám investuje väčšie peniaze do projektu, ale ako som spomínal, v piatok o tom budem informovať určite. Čo sa týka certifikátov, pán Evgenij Kudriašov, generálny riaditeľ, ma informoval, že Ruská pošta zadržala viac ako 3000 certifikátov. Viete, tam sú tie naťahovačky ohľadne embarga, že či posielať poštu do Európy, alebo neposielať poštu do Európy. Ale ubezpečil ma v Paríži, že pred dvoma týždňami sa dohodli a postupne pošta začína posielať certifikáty tým klientom, ktorí ešte nedostali. Čiže ešte poprosím o trošku strpenia. Každý, ktorý to má zaplatené, samozrejme tých $10 za dodanie certifikátu v krátkom časovom úseku ten svoj certifikát alebo svoje certifikáty dostane. Neviem ešte, čo som mohol, alebo snáď ešte podľa registra som hovoril, 237 krajín, to bolo spomenuté. Ešte jednu vec, prosím vás, využívajte. Ja som v poslednom čase, budem o tom hovoriť mimochodom piatok, nechcem to teraz rozvíjať. Ja som v poslednom čase obišiel niekoľko miest, kde sa robia prezentácie, tieto verejné prezentácie. No, nebol som ako všade spokojný, ale na jednu vec vás chcem upozorniť, že využívajte tieto linky, ktoré sú na vašich stránkach na prezentovanie. Ja som o nich hovoril, že
Sú to veľmi užitočné stránky, ktoré sú aj v slovenčine. Sú v 12 jazykoch, kde sú presne tie veci, ktoré ten potenciálny klient potrebuje od vás počuť. Prečo? Ako? Kam smerujeme? Aké má spoločnosť plány? Čo sme dosiahli? Ako si môže zarobiť peniaze? Na všetkých týchto stránkach, či už na tejto, respektíve technológia studnovej dopravy, ktorá zmení svet, všade sú tie informácie, ktoré klient potrebuje počuť, potenciálny klient, že do 4 rokov spoločnosť vybuduje 35 až 35 tisíc kilometrov trati. Že do 10 rokov chceme ovládnuť 50% dopravných systémov, trhu v dopravných systémoch, a to je triliónový obchod. Že sa momentálne sa uvádza technológia na svetový trh a že je možné sa zúčastniť tohto biznisu minimálnou investíciou. Napríklad. Toto sú veci, keď toto, len takto, ako som to ja teraz povedal, poviete klientom a spýtate sa ho, a ty nechceš byť súčasťou takéhoto systému? Tak neexistuje, že odpovie, že nie. Alebo snáď nechceš zostať mimo tejto príležitosti. Potom sme pripravili aj nové podporné materiály, ktoré budú v piatok v Banskej Bystrici v hoteli Dixon, kde tieto veci by mali byť obsiahnuté. Hneď na prvej stránke jedného toho linku jedinečná šanca, ktorá nastane raz za život. Takže o 11. v Dixone. Ja som dneska už posielal pozvánky, čiže pokiaľ nemáte, tak búchajte na dvere vašim sponzorom, dneska to odišlo. Čiže Dixon 28.11.00 Banská Bystrica. Tu sú informácie, prečo 400 miliárd, na základe čoho, aké bolo duševné, ako sa ohodnotilo duševné vlastníctvo. Čiže sú to veľmi užitočné informácie, videá, ktoré hoci ktorú z týchto stránok, keď si vyberiete a cez počítač prezentujete, ktorý máte radi prezentáciu cez notebook, tak odporúčam, nie je klasickú prezentáciu ukazovať tieto, lebo tu sú argumenty. Tu sú dôvody, prečo, ako, za čo. Toto by bolo asi na dnešok všetko. Ja som hovoril, že nemám nejak chronologicky nejakú prezentáciu pripravenú, ale na tento úvodný webinár som si dovolil takto, ako som spomínal už v úvode, z každého rožku trošku. No a teraz, pokiaľ máte nejaké otázky, samozrejme, rád vám na ne odpoviem. Kde sú bližšie informácie ohľadom plánovanej Skyway kryptomeny? Zatiaľ bližšie informácie nie sú, všetko, až keď bude niečo dohodnuté, zrealizované, všetko sa postupne bude informovať v novostiach, čiže čítajte novosti. Som vďačný dnešným informáciám, ďakujeme veľmi pekne. Prosím vás, mohli by informačné obrázky ísť ešte raz, aby sme si ich mohli stiahnuť. Informačné obrázky, neviem, tieto, ale toto sú linky, ktoré máte na svojich stránkach. To keď si kliknete na niektorý z týchto linkov, 4 spodné linky, každý link sa vám otvorí s inou stránkou aj v slovenčine. Pane Solár, že 14.4. mám e-mail tým, že 25.4. má byť s vami v Praze. Aha, áno, utorok je seminár v Prahe. Kedy? Moment. Utorok, áno, o 18. hodine, seminár v Prahe.
Ja ešte dnes pošlem von presnú adresu. Ďakujem za pripomenutie. Je to pravda, super a tak ďalej. Kdy budú vyplacené dividendy? No, prečítajte si 15. etapu, kde sú tu etapy. Napríklad, keď si stiahnete kľúčové osobnosti apríl, keď si pozriete etapy, tak v tých etapách etapy rozvoja a keď si pozrieme tu 15. etapa, tu je napísané, že projektná kancelária pracuje na princípe samofinancovania prostredníctvom zálohových platieb od objednávateľov konkrétnych projektov, zaregistrovanie holdingu na fondových trhoch a IPO v roku 2018, tvorba zisku a samofinancovanie rozvoja bez navýšenia základného imania, vyplatenie dividend akcionárom, čiže 2018. Ano? Idem naspäť hore, lebo som nevidel. Je také. Plánuje sa vnútorná burza? Áno, plánuje sa vnútorná burza. Samozrejme, že ja som hovoril o tej likvidnosti alebo tej likvidite už nie raz na webinároch aj na seminároch spoločnosti Skyway. Môžu nastať nejaké situácie v druhom pol roku, už keď sa začnú implementovať adresné projekty, môže nastať situácia, že naozaj sa otvorí tá vnútorná burza a budú ponúknuť a budeme môcť ponúknuť naše podiely na odpredaj, hovoríme o vnútornej burze, veľkým akcionárom, respektíve veľkým investorom, za určitú hodnotu, či to bude 10 centov, 20, 40, 50 centov. Preto je dôležité teraz, keď tie podmienky na nákup sú veľmi výhodné, ešte sú veľmi vysoké diskonty, sa zabezpečiť čím väčší počet podielov spoločnosti, koľko môže byť táto situácia. Určite bude možnosť investovať naše podiely do veľmi výnosných adresných projektov. Čas. Keď mám dosť, tak keď sa otvorí vnútorná burza a potrebujem hotovosť, čas mojich podielov môžem odpredať. Keď príde možnosť investovať cez fond spoločnosti Skyway Capital do veľmi lukratívnych adresných projektov, opäť časť môžem tam dať a to ako zriadovací fond. Ten fond sa bude starať o moje podiely a využije ich na podporu tých adresných projektov, lukratívnych adresných projektov, ktoré sa budú vykonávať. Alebo môže nastať tretia situácia, že spoločnosť Skyway ako taká, ako holding, ponúkne odkúpiť naše podiely v nominálnej hodnote ešte pred vstupom na burzu. Aby samozrejme do budúcnosti ušetrila na vyplácanie dividendov. No a väčšiu časť tých našich podielov môžeme potom už preniesť na burzu, kde to už bude voľne zobchodovateľné. A tam budeme vidieť, ako hodnota akcií bude rásť a potom to sa zachová. Čiže to štyri možnosti pripadajú do úvahy. A samozrejme, to je všetko je späté s tým, že ako kedy, ktorú možnosť budem môcť využiť. Keď mám 10 000 podielov, tak s tým veľmi veľa neurobím. Takže preto nabádam tomu, že teraz je možnosť si zaobstarať čím väčší počet podielov. Čo majú všetci s tým vyplácaním dividendov, to je len rečnícka otázka. No hej, aktuálny skrz etáp je aspoň 5 mesiacov. Áno, pán Hučko, máte problém, ale to neznamená, že sa tých 5 mesiacov nemôže dobehnúť. Všetko závisí od stavu financovania.
pokiaľ pán Judický má určité možnosti, aj kapacitné, ale hlavne finančné, lebo tie kapacitné možnosti závisia od finančných možností, že koľko peňazí príde, toľko môžem minúť, nemôžem viac. Nemôžem tie práce urýchliť, lebo nemôžem platiť na montáž a výstavbu v ekotechnoparke 2, 3, 4 firmy. Ale musím platiť len jednu, nakoľko mi to dovolí finančný rozpočet. Teraz sa všetko milovými krokmi urýchluje. Čiže to, čo teraz sa niečo zameškalo, preto sa plánuje prechod na 10. etapu ešte pred ekofestivalom, koncom júna. Samozrejme, ale to, čo bude na tom veľmi dôležité, nie zaražajúce, dôležité, že uvidíte, že klesanie diskontov bude o mnoho rýchlejšie, ako sa predpokladalo v tých jednotlivých etapách. Lebo tuto ešte nie sú zahrnuté tie veci s Arabmi, s Indiou a tak ďalej, s viacerými veľmi perspektívnymi trhmi, kde teraz sa to všetko rozuzlí a začnú prúdiť tie financie, čiže kapacity sa môžu navýšiť veľmi rýchlo, objem práca môže zväčšiť a veľmi rýchlo urobiť. Hovorím, závisí to od financovania. Možno tá 15. etapa nebude priamo v decembri, ale bude možno vo februári, ale aj podľa posledného rozhovoru s pánom Junickým, všetko sa bude robiť na to, aby sa to, čo trošku sa zameškalo, aby sa teraz dobehlo. Čiže kde sa môže stať, že do konca roka každý mesiac po ekofestivale budeme prechádzať na vyššiu etapu? A nikdy už nebudete mať diskont 1 ku 200. Takže využite tieto 2,5 mesiaca ešte do konca 9. etapy, aby ste mali naozaj čím viacej tých podielov. Bude to, áno, koľko akcií potrebujeme na ďalšie projekty? To vám presne nepoviem, koľko akcií potrebujeme, ale ako som už spomínal, čím viac, tým lepšie. Kde nájdem oficiálne vyhlásenie investičnej spolupráce medzi Skywayom a krajinami, ktorí o túto technológiu majú záujem? Prečítajte si napríklad niektoré správy v novostiach, ktoré sa vydali v Indii. Viete, žiadať konkrétne, aby sa zverejnil kontrakt, to asi nebude možné, lebo okrem štátnej správy sa žiadne kontrakty verejne nezverejňujú. Ale buďte si istí v tom, že keď obidve strany proste budú súhlasiť s tým, aby sa kontrakt verejne propagoval, alebo sa verejne ukázal, tak sa to ukáže. Ako Skyway nemá čo skrývať a dojde na všetko proste čas. Čo sa bude môcť zverejniť, zverejní, čo nie, nie. Musíte vedieť, že robí sa to aj z takých predbežných opatrení, nakoľko viete, že aj pán Sibiriakov povedal po spustení Unibike-u v novembri 2016, že dovtedy Skyway zverejňoval všetko, otvorená spoločnosť, všetko. Ale prechádza sa na novú strategickú etapu, kde aj ohľadom konkurencie nemôže byť všetko zverejňované. To, že sa niečo napíše, to, čo sa písalo aj na Slovensku, alebo sa píše na Slovensku, to nie je dôležité. Dôležité je to, čo je v pozadí. Že niekedy tie potichodné informácie sú na skvál. Takže vyčkajme, proste určite budú informácie. Je pripravený seminár v Praze, adresa a čas je s mapou na linku. No, ďakujem, Milanko. Stavať Indii, to budú stavať, no tam je ďalší link, verejná prezentácia v Trnave, áno, ďalšia, otvárame ďalšie mesto, ďakujem, Andrej, za info, 2.5.
v hoteli Prestíž o 18. hodine, prvýkrát prezentácia v Trnave. Samozrejme, budem tam osobne, čiže všetci ste pozvaní. Už keď sme pri prezentáciách, 25. bude prezentácia tiež v Trenčíne o 18. hodine. Takže naozaj každý deň 27. prezentácia v Piešťanoch, 28. školenie kľúčovej osobnosti, 25. Trenčín Praha, to sme hovorili, 24. zajtra v Bratislave, ja budem v Budapešti mať prezentáciu zajtra, takže naozaj treba sa zaktivizovať. Tieto 3 mesiace, 2,5 mesiaca sú veľmi, veľmi kľúčové. Martine, útorok, Anetka, ďakujem za info. V Bieloruskom ekotechnoparku nemôžu na zrýchlenie prác použiť tých 250 miliónov USD, ktoré už dostal Skyway z Indie. Ja ešte neviem, či sa dostalo 250 miliónov USD z Indie. Arabsko-slovenský český summit. Nemám ešte presnejšie informácie, keď budem mať, poviem. Ešte nejaké otázky? Akým spôsobom sa dajú vyberať peniaze z ADV cash cez ich kartu? Áno, dajú sa poslať priamo na účet do banky alebo cez ich kartu, ale z vášho účtu ADV cash musíte priviesť na tú kartu a potom cez bankomat buď vybrať, alebo s tou kartou môže samozrejme platiť. Jožko Ileš píše 28.4. prezentácia vo Vranove nad Topľou v piatok koncom týždňa. Srdečne pozývame tiež záujemcov. Niekedy na niektorom webinári určite dáme si znova tie postupy. Prosím uprasniť konferenciu v Budapešti. Aha, konferencia v Budapešti je na stránke. Ak dobre viem, tak je na stránke, takže tam si ju môžete pozrieť. Bude 3. júna, ak si dobre pamätám. Zistím od pána Sivoša presné informácie. 3. júna, 5. júna. Vierka, vieš dátum? Prosím ťa, keď vieš, daj mi do četu. Prosím, uprosť prezentáciu Martine koľkej a kde. Prosím vás, prezentácie sú poslané a máte to aj na osobných stránkach. Nie som si istá. 3. júna, ja si tiež tak viem. Penzio Ladoven v Martine, prezentácie 18. Ferry, bolo to super, London partnera funguje, už mám takto jedno nového priamého. To som rád, Nordika. Dobre, pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja vám naozaj ďakujem za super účasť. Pevne verím, že budúcu nedeľu tiež nás tu bude 150. Pripravím nové novosti, novú prezentáciu. Za každým nebude to tá istá prezentácia, samozrejme. Prejdeme si stále nové veci, budeme mať nové informácie. Ďakujem aj vám, prajem ešte pekný zvyšok dnešného večera. O týždeň sa vidíme. Majte sa pekne, dobrú noc.